Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Premiestnili sme sa z minulej dediny tuto na Sri Lanke, tá sa volala tuším Ela, do veľmi populárneho miesta, ktorá sa volá Kandy. Toto je výhľad na Kandy, ja som pred malou chvíľou prišiel, som úplne zničený, 3,5 hodinová cesta autobusom. Ja sa nachádzam na streche hotela Radisson, chcel som sa tu ubytovať, ale hádajte, čo sa stalo. Všetko je vybukované. Radisson ma ale opäť potešil tuto na Sri Lanke, majú bazén na streche a plus majú tu aj reštaurácie s poolom. Ja musím si dávať pozor, lebo sú tu vrany. Ja tam mám pizzu a už pokukujú po mojej pizze. Krásny výhľad, ja si hľadám hotel. A tá jazda bola taká zvláštna. Bol tam taký čudný týpek vedľa mňa, aj si zobral odo mňa číslo a zajtra mi chce zavolať a niekde ma zobrať, aj k sebe, k domov ma chce zobrať. A veď pozrite si to, niečo som odtiaľ natočil. A toto je moja pizza, ktorá mi moc nechutí, popravde. Čakaj ma 3,5 hodiny cesty týmto autobusom. Mal som si vybrať vlak, ten by išiel 10 hodín. Ideme tu pro brutálnych serpentinách. Ale čo je horšie, že vedľa mňa opitý typek. Neviem, či vypil Alpu alebo čo, lebo pachne Alpou a teraz what is this? Mi tu ukazuje furt do mňa šťúka, nedá mi dýchať. Sri Lanka furt. Nedá mi dýchať stále. Je opity furt do mňa šťúka, furt sa ma niečo pýta, furt mi niečo hovorí a bude to ťažká cesta, kámo. A je mi zle, z tých serpentiniach tu furt chodíme. A už tu som niekto pustil aj hudbu, nejaký repráči. Serpentín. Very good, eh? To smrdí, to je to zlemi, je z toho už len nejak to cítim. Infinite. Oh, good, yeah. Celé to dal do seba, kámo. Ale pokiaľ jedol, tak ma moc neobťažoval. Tak hungry. Tak ma neobťažoval. Lebo rozprával. Iba ten smrad ma obťažoval. A teraz dojedol, tak zas už viem, čo bude nasledovať. Tie špinavé ruky, fuj. Od jedla. Máme tu zástavku, samozrejme keď sa najedol, tak mu ísť treba ísť aj na vecku. Tak sa vypýtal, že či si môže ísť odbehnúť, tak si išiel na predpokladanú, že veľkú potrebu. A čakajú ma ešte 2,5 hodiny jazdy, zblázním sa. Sorry, autobus, čakáme, kým on sa vysera. No, on si tam nakupuje nejaké veci ešte aj. On sa išiel vystrať a ešte si nakupuje veci úplne kliďanko. My na neho čakáme celý autobus. Ten už rozmýšľa, že odíde. Čo? Zozadu nastúpil. Za nejaké zadné dvere. Musel som sa presťahovať na iné miesto, keďže tam ten Radisson je celý obsadený. Ja som celkom spokojný. Toto je 45 eur na dve noci som to zaplatil. Čo je paráda, si myslím. Máte tu aj klímu. Kúpeľňa, ako vždy, klasika. Sprcha. 22,50 na noc, čo je celkom dobrá cena. Obrovský presklenený balkón. A mám aj výhľad. Pozerajte na to. A tu je ináč ten Radisson, kde sme pred chvíľou boli. Tam na streche. Kde je to celé vybukované na celú noc. Ja som spokojný, ale musím si dávať pozor na jednu vec. Pozerajte, čo je tu. Upozornenie. Dávajte si pozor na opice. Keď idete von, zatvorte okna, prosím. Lebo toto sem nabehne a všetko vám to zobere. Všetko. Povyhadzuje to z okna. Ale halus je, že ak sa sem dokážu dostať, to je docela veľká výška, že tie opice sa vôbec neboja. No? Typujem, že preskočia niekde z tých paliem, stromov tam dole a potom po balkónoch vylezú hore. A zoberú mu ich veci. Nechám otvorené okno, prídem po celodennej túre nejakej a nenájdem si tam nič. Ó, tam je celkom pekná reštika. Alebo čo to je? Ďalší hotel.
je tu veľa hotelov s výhľadmi. A keďže slnko zapadá, dneska už asi končíme a budeme pokračovať zajtra, ale ja zrejme v noci natočím nočný vlog, ale to pôjde na Patreon. A čo som videl tie ulice, je to tu celkom živé, takže myslím si, že konečne sa máme na Sri Lanke na čo tešiť na nejaký nočný život. No a ešte jednu vec, čo potrebujem zistiť, a práve som si pozrel, že kedy som sem prišiel, dneska je 19. marca a ja musím do 21. marca odletieť, lebo mi končí tá 30-dňová lehota, o ktorú som mal povolenie tu zostať. Potom potrebujem víza, ale v iných štátoch to funguje tak, že keď zostanete napríklad o 2-3 dní dlhšie, tak každý deň platíte treba z pokutu. V Kambodži som zaplatil za 4 dní 40 dolárov, čiže každý deň 10 dolárov. V Tajsku sa mi zdá, že to je nejakých 15 eur, alebo tak nejak. Tuším 500 batov, čiže 13 eur. Už si to nepamätám, hej? Ale musím zistiť, ako je to tu. Niečo som čítal a neviem, či tam nie sú až nejaké obrovské pokuty, že 250 alebo 500 dolárov. Tak to by som vôbec nešiel do toho, hej? A ešte nemám letenku odtiaľto, takže toto musíme vyriešiť, vygoogliť, ako to vlastne funguje. No a my sa vidíme ráno a pôjdeme si ukázať naozaj zaujímavé miesto. To bude highlight tohto vlogu. Tak máme tu nový deň a nové ráno, je krásne slnečno, je 1 hodina po obede, krásny výhľad, opice zatiaľ neprišli. To miesto, na ktoré ja sa chystám, je hodinu cesty odtiaľto. Ja si berem, chcem si zobrať skúter, lebo zo skútra sa dobre... Čo to tam, deti tam kričia? Idú asi zo školy alebo čo? No už je ten čas, vidíte tie biele uniformy. Ja si chcem prenajať taxikára so skútrom, on bude šoferovať, riadiť skúter, ja budem kamerovať, ale neviem, tuto na tých skútroch moc taxikári nerobia, neviem, či sa mi to podarí. Hodina cesty, odtiaľ to mám tiež krásny výhľad na hotely a reštaurácie. Tak poďme na to, poďme si zavolať cez aplikáciu Pick Me, to si zapamätajte, Pick Me na Sri Lanke je niečo ako Uber, a zavoláte si buď motorku, tuk-tuk, taxík, čo len chcete, minivan a dokonca aj donášku jedla. Toto je tiež celkom halus. Tu je moja izba. Otvorím dvere. A tu som mal raňajky. Spoločenská miestnosť. No a takto už mi volá tuk-tuka. Nedá sa zohnať proste motorkár. Nemajú tam ani možnosť. Toto je sriánske číslo. Takže on nevedel hotel, musel som povedať, že aký hotel, lebo si nepamätal zo včera. Inak mi ukazoval, ma zastavil tento tuk-tukár tak, že na ulici a začal mi ukazovať, že pozri, ja som na TripAdvisore druhý zo 160 ľudí, už som tu mal aj nejakých Čechov a začal mi tam ukazovať národnosti a recenzie v rôznych jazykoch, asi 15 jazykoch, slovenčina tam nebola, iba čeština. A docela dobre ceny mal, keď mi urobí dobrý zážitok a všetko bude perfektné, tak vám dám aj jeho číslo, aj TripAdvisor, keď tu budete v Candy, lebo keď idete na Sri Lanku, väčšinou aj do tohoto Candy prídete. No ja tu mám normálne obývačku. Obývačku aj s izbou obrovskou. Tak, môžete si ho prenajať. Bye bye, pozrite, auto je tu plné deti. Začína naša hodinová jazda. Hello. How old are you? 5, 6, 7? How old are you? How old are you? 5, 6. Oh, trafil som to. Takže naša hodinová jazda začína, no. Školáčky 6-ročné. A tu je náš tuk-tukár, ktorý je šťastný, že som ho zavolal. Majú tu aj takéto jazierko. A všimol som si, že tu je oveľa viac pub. Ako teraz Sihlančaniek, ako kdekoľvek inde, kde som bol, a je toto také nahustené. Hlavne tu o chvíľu pôjdeme a budeme hornou stranou. To si pôjdeme natočiť v jednom vloku, lebo to je zaujímavé. Aha, to sme ešte tu na kopci. Ja nerad chodím tými tuk-tukami, lebo okrem toho, že to brutál trase hlučí, tak veľa som rádu, všetko vám tu ide do auta z týchto autobusov, nákladiakov. Smrdí to, no. Dneska budem 2 hodiny v tuk-tuku, takže na ďalší pol rok mi stačí tuk-tukovania. Sanitka ide za nami. Teraz nejak spomalila. Nemá kade prejsť. Ľudia nevoľňujú cestu. Je to čudné, no. Čakal, že viac budú voľňovať tej sanitke miesta. Mi ukazoval tam hore nejakého budvu, ale téma nezaujíma.
sú tie rušné ulice, tam sa teším, keď si to pôjdeme točiť. To je celkom sranda s toľkými ľuďmi. No oni tu piče na tom Budhovi, no. Tu máte ďalšieho Budhu rovno na stene postaveného. Bolo rozpadnutého domčeka. To množstvo autobusov. A sú relatívne pohodlné, no. Čakal som, že to bude horšie vo vnútri. Ale majú tam 3 sedačky a úplne vedľa seba ste. To keď si všetci sadnú, keď si sadnete traja vedľa seba, chlapi, sa pijete ramenami. Parádny výhľad na chvíľu, na celé Kandy. Na nejaké štvrti, kde sú bohatší ľudia, Springfield College. Takže toto je súkromná škola. Bola tam hacienda, také dvere to malo. Asi 5 metrové vysoké dvere. Kandy rich people live in this area. Wow. So somebody live in this house from Kandy, yeah? Yeah. To je tiež ďalšia vlna. Čo mohla mať aj 10 spálni. Bola tá štveť, no, Kandy. Je to tu také pekné. Čiže keď ste bohatý turista, môžete aj tu bývať. Kúpiť si dom zrejme. Can a foreigner own the house? No. No. OK. Only rent, yeah? Yeah. But if I make a company, can I, with this company can I buy a house? Yeah. Yeah? Takže aj tu si môžete založiť firmu, ale musíte tam mať nejakého spolumajiteľa srilanského. A s tým si potom len na tú firmu môžete kúpiť, že vraj dom, to povedal on. Neviem, ako je to v skutočnosti. Obrovský most. A na jednej strane na druhej, ale moc tu není cez to vidieť, žiaľ Bohu. Zastavili sme sa po vodu v tomto obchode. A že on to kupuje na mňa. Teda za mňa. Zastavili sme na kukuricu na ceste. Že mi bere kukuricu. Tam vzadu je pekná rieka. A není moc vidieť odtiaľ, to škoda. Tam niekde medzi stromami, toto tu. No tu je teta, ktorá má obchod s kukuricou. A mačkou. Mačka. Jak na mňa nepríjemne pozerala tá mačka. Back decker, darling. Thank you. Jedna kukurica stojí stovku. Thank you. Tak máme kukuricu. Toto je výhoda mať vlastného taxikára. Kupujte to špinavé auta železné. Farm area. Agriculture. What is it? Agriculture. Government controlling. Ideme do pekárstva. Zastavil mi tu, že tu je bakery. Musím prejsť a nezabiť sa cez túto rozkopanú. No. A nejaký sandwich. Aj vajíčka sú tam. Thank you. Dva tieto, no. Kurací a vajcový. Kámo, trošku ma aj odžubal, mám pocit, lebo tam bola cena, že 80 za jeden a on mi dal zase európsku cenu. Dokopy mi narátal, že 230. A dokopy to malo byť 160, tak zase mi tam prihodil, napriek tomu, že som tam videl, koľko to stojí, no. A tu nejaká oprava motoriek. OK. A spiaci pes pri motorke. Rušno je tu v týchto uliciach veľmi.
pumpe nemáme benzín, to vždy, keď ideme na pumpu, ma zaujíma, že či tí taxikári majú peniaz, alebo či si vypýtajú. Si vypýtal odo mňa, si nemá. Ale pýtal som sa, čo tankuje, že benzín. A ja som sa pýtal, že koľko stojí ten benzín. Povedal, že 340 srilanských rupí, ale že pred koronou stalo 120, 130. Že takmer jednu tretinu. A že prečo stojí teraz tak veľa po korone, on že nevie. Takže tá korona zvýšila ceny benzínu viac ako dvojnásobne na Sri Lanke. Čo je dosť zvláštne. Na ďalšej dedinke, asi dnes posledný už. A začíname výškové stúpanie, trochu zátky sú tu. Veľa detí zase opäť zo školy ide. Je to vtipné tu sledovať tie biele uniformy. A zase taká divočina. Každý tu opravuje nejakú elektroniku alebo auta. Alebo motorky, tuktuky. Strašná zápcha. Inak som sa s ním rozprával a pýtal sa ma, že či mám ženu, deti, či frajerku, ja že nie. A spýtal som sa aj ja jeho. A má dve deti, syna a dceru a je vydatý, no. Čože šťastne vydatý. My pokračujeme ďalej. Tieto uniformy a deti, čo? Oni sú takí štihli všetci, takí chudí. Nefičia na tých západných výrobkoch. Vyzerajú byť šťastní opäť. A hinduistický chrám. A pod ním deti, no. Oni vždy chcú prilákať do tých svojich chrámov a do tých vlastne domovou viery ľudí, preto sa snažia to rôznymi spôsobmi zaujať. Tak ako sa youtuber snaží zaujať svojim thumbnailom, čiže tým profilovým obrázkom, tak tieto chrámy sa snažia zaujať rôznymi soškami, farbami, výškou, veľkosťou, ornamentami a tak ďalej. A veľa Srilančaniek nosí parazoly jak korejky, aby asi neboli hnedé. Veľmi. Oni sú taká krajina, že všetci, veľa z nich proste idú do toho manželstva veľmi rýchlo. Potom celý život sú vlastne v manželstve. Vidíte, Srilančanka s parazolom. A ďalšie školáčky. S parazolmi. Niektoré majú aj náhubky. Asi kvôli tomu, že žijú so starými rodičami a tí do nich tlačia. Ďalšie parazoly. No, už ideme moc rýchlo na to, aby sme si niečo ukazovali, tak ešte takto pár záberov. No a tam je nejaká obrovská zastávka, pozerajte na to. Koľko detí. Akurát tuk-tuk nám sem vošiel, no, je to tu normálne. Prvýkrát niečo vám chcem že ukázať a hneď tuk-tuk. Policajt. Dopravný policajt. Aha, to je asi škola. Wow, koľko detí. Čakajú asi na autobus, ale viac menej to dievčatá. Čo to je ženská škola? Same dievčatá. Wow, same dievčatá. Why only girls? Why only girls? Only this area of girl school. Oh, takže tu majú dievčenské školy, to je zvláštne. Why separate? Separate normally. Really? Sri Lanka school separate men and women? Yeah. But why is that? I don't know. So, normal. Takže počuli ste to. Oni majú rozdelené školy pre hello, pre dievčatá a pre chlapcov. Yeah, yeah. Uniform, yeah. Hello, hello. A tu už je staršia. Mamina.
Jednu vec, čo som si všimol, také tie staršie, no nie staršie ženy, a zase školáci, také už, také 30-ničky, 40-ničky, oni majú také ešte šatičky, tie ich štýlové také, že sú obotané ako takou plachtou, hej. Nie šatičky, alebo skôr takú plachtu. A keď majú tú plachtu, tak častokrát majú holé brucho, čo je také čudné, no. Také, človek by to nečakal v tejto krajine, že budú behať s holým bruchom ženy, 30, 40, 50 ročné. A už začínajú prudké serpentíny. To miesto, kam sa chystáme, je úplne na vrchole. Pozrite na ten výhľad. Yeah, very nice. Brutálny výhľad, no. That's a rice pea. This one rice pea. Rýžová plantáž. Tam dole niekde. To iba začíname ako. No ono to bude dosť vysoko. Trošku to je boje s tým motorom, on to moc nestíha. Ak som to správne pochopil, tak by to mal vlastne nejaký bývalý politik, ktorý už nežije, lebo bol starý. A vyzerá to, že tam je veľa toho. Tu sa platí vstup. Brána. Nejakí tuktukári tam už na neho poklikovali. Neviem prečo. Že asi Žemberek šéf, že tu hore ho berú iba tuktukári odtiaľto. Netuším. Ale tam tú bielú vežičku, čo vidíte, dole. Tamto, tak na ňu ideme. To je ten cieľ. To je veľmi špeciálne miesto, až sa tam bojím. Tí, čo sa boja výšok, tak by sa asi ani nemali pozerať tento vlog. Lebo toto bude trošku adrenalín, trošku viac adrenalín. Neviem, či som vôbec na toľkom mňa v čom bol niekedy, a podľa mňa nie. Už sme pomaly hore, vstupné stalo ináč 2000. Je mu zaplatím za niekoľko hodinovú jazdu 21 eur. 7000 vypýtalo. Možno som mohol zmúvať, ale je mi ho ľúto. Pozrite tú výšku. Ale strašný boj to je s tuktukom, lebo brutálny spád to je. A veľa ľudí ide peši. Normálne tam z dola od tej brany idú peši, to je tak na hodinu a pol. To je, aby som to nedal. Strašne vysoko sme. Strašná priepasť. A to ešte na tej veži, keď budeme. Kámo, tak to je niečo brutál. A že máme šťastie, že není tu veľa turistov. Uvidíme. Škoda toho šera takého, no. Aha, turisti idú peši. To je strašný zabijak. Obrovský zabijak. No, konečne trošku rovinka. Všetci tak pokúkujú ináč po nás, ako keby som mal nejakú špeciálnu výhodu vďaka nemu. Aha, tam už hore je tá väža. Ježiš, to je šialené. Kam som sa to zase ja vybral? To pochopíte, prečo o tom tak rozprávam o chvíľu. Alebo asi, že by až v ďalšom vlogu? To sa ešte rozhodneme. A nie som si úplne istý tou bezpečnosťou tej veže. Ale brutálne miesto vybral, fakt taká priepasť, čo tu podo mňou bola, to pomaly ako Grand Canyon, tam boli také hĺbky. Tak už nastal ten moment, že už musím šlapať aj ja. Parkovisko tuktukov, je tu asi iba 6-7 tuktukov. Toto není tá väža. Väža je tam vzadu za stromami. Ty vole, to budú výhľady. Bude niečo šialené. Stop. Aha, preto to tu zastavil. Niečo mi hovorí, že toto kaviareň bude mať pekný výhľad. Povedal mi, že hodinu, dve, no problém. Že je to iba na mne. Dobre, ešte není moc veľa odtiaľ to vidieť. Bude asi z horného poschodia. A tu nado mňa pozrite, čo tu vidím. Ona je naklonená, tá väža. Či nie, nie. Tu sa začína. A ona, to je jak z rozprávky. Po tej väži, keď idete, ona sa zužuje. Až tam hore je tenká 1 meter.
na tej veži. To je šialené, no. To uvidíte. Je tá kaviareň. A toto je tá veža, na ktorú ideme. Ale ja hovorím, že tento vlog už je asi dosť dlhý. A my si tú vežu ukážeme v ďalšom vlogu. Snaď hneď na ďalší deň bude vlog. Možno 2 dni. Maximálne 2 dni sa snažím. Budem snažiť, aby to bolo vonku. Takže odo mňa je to na dne všetko. My sa vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute.